Poďte spoznávať nitriansky kraj, ktorý je krajom histórie, slnka, vody a vína. Na odbore cestovného ruchu Nitrianskeho samosprávneho kraja sme v rámci marketingovej stratégie pre vás vytipovali zaujímavé miesta, ktoré sa nielen oplatí vidieť, ale aj zažiť. Vstúpte spolu s nami do krajiny, kde na vás história čaká na každom rohu. Nitriansky kraj je tým pravým miestom pre váš oddych. Okrem jedinečných miest bohatých na históriu sa v lone kraja nachádzajú aj termálne pramene s mlahodarnými účinkami pre celý organizmus človeka. Celoročne otvorený komplex Thermal Park Nitrava je od historickej Nitry vzdialený 19 km a nachádza sa v malebnej turistickej obci Poľný Kesov. Toto miesto je známe aj pod názvom Kúpalisko Poľný Kesov. Voda v bazénoch je z vlastných geotermálnych vrtov. Práve pre blahodárne účinky vody z vrtov chodievajú do bazénov hostia už celé 10 ročia. Termálna voda fantasticky pôsobí na pohybové ústrojenstvo pri liečení reumy, je vhodná na posilnenie centrálneho nervového systému, na regeneráciu kĺbov, kostí, liečenie poúrazových stavov, uvoľňuje svalstvo, regeneruje mozog, ako aj nervové zakončenia. Hostia a návštevníci môžu relaxovať v bazénoch, wellness centre a určite neobíďte až 7 netradičných tobogánov pre malých aj veľkých, ktoré sa dajú využiť celoročne. Do tobogánového sveta patria aj úplne jedinečné tobogány, ktoré môžete zažiť v rámci Slovenska iba v Thermal Parku Nitrava. V bazénovej hale sa nachádzajú 3 bazény a výrivka. Vo vode s teplotou 39 stupňov sa určite príjemne zahrejete a uvoľníte. Z bazénovej haly sa môžu otužilci dostať jednoducho na čerstvý vzduch v teplom výplavovom bazéne. Na svoje si tu prídu aj najmladší návštevníci, pre ktorých je určený teplý bazén s hĺbkou 50 cm, v ktorom ich čakajú detské atrakcie. Ak budete mať vody tak akurát, určite vyskúšajte miestnu reštauráciu, ktorá ponúka pestrú paletu jedál a nápojov. Areál praje aj športovcom, okrem relaxu vo vode si môžu návštevníci počas teplejších mesiacov zahrať volejbal, basketbal či tenis. Využiť môžu aj lovný rybník plný rýb.
Z tohto netradičného miesta môžete začať vašu cestu histórie a oddychu. Spoznávať kraj histórie, slnka, vody a vína vás pozýva odbor cestovného ruchu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Jasnou jednotkou pre kraj je rozvoj cykloturistiky a vybudovanie cyklochodníkov. Aktívna podpora rozvoja cestovného ruchu má reálne rozmery v podobe dotácií vo výške viac ako 120 000 eur. V nasledujúcom období pribudnú na hlavných cestných ťahoch hnedé informačné tabule smerujúce k miestam, ktoré sa oplatí navštíviť.